Jesus pre autom, pre pedál do skúšovne, lebo zabudli vandraci. Je deň pred dňom D, to znamená, že zajtra bude veľký deň. A my si dávame zvukovku už dneska špeciálnu, lebo chystáme veľkú svetelnú show, videoshow, dielobuchy ohne, bomby, míny, tanky. Bude to veľké. Dneska večer máme obrovskú party v MMC, tak sa hovorí, s Lukinom pripravujeme. Do kokota, ešte niekto sa chce pripravať s nami. Jay. Yo, breda, breda. Jaro will come for, Jaro will come to pick you up. So Jaro will come to pick you up and after Reno will come to pick you up, I guess. Yeah, he should be like, what the fuck? But Jaro is every time late. I'm gonna call him anyway. Sorry, man. I'm gonna call him. Jaro is every time late, but he promised me he won't be late this time, you know? So yeah, I'm gonna call him, man. I will call you right away. Koko, takže on, náš klasik Jaro, mal vyzvihnúť Jaya a Carmen na autobusovej stanici. 15:45 práve volal Jay, že kde je Jaro? Čau, čau, čau. Tak. Homie, akurát sa nachádzame v backstage a za chvíľku začínajú chalanisko. To je hroznú show. Tuto sedia aj nejaké sú divy pripravení celý. Kokot, atmosféra ide do úzka. Pozeraj, ako s nimi šije. Kamuško, na to, že to s nimi šije. To sa nedá. Teším sa na to, len sme mákali dlho a veľa skúšať sme mali. Tak dúfam, že dneska padne na úrodu. Yeah.
song. I'm gonna mess this record with some bonus. This is the new tradition, coconut juice for the record. Okay, here, I need some noise! Blue Monday! Diego! Ale veľmi spokojný, ale nemusíme cvičiť, všetci, ale nie, bolo to popiči, že? Šulci, čo povieš ty? Že došiel alkohol. Backstage. No, ale čo povieš na koncert, to je koncert, alkohol. Došiel alkohol. No. Krás. Koncert bol super. Popiči. Popiči. Peter Zahranek, pán a Lukáš Čiaš. A ty tiež. Veľmi dobre, môžem povedať, že fakt, že kvalitne, aj čo sa týka hudby a ozvučenia. Kým to na jedničku s hviezdičkou. Ja by sa bavila, smeráňa. Že ja to chvíli nedetím toho, že aspoň tedy, čapo tedy. Dobre, jo. Connection, ďakujem za všetky, čo prišli. Super, medialbana, Connection, Sista Carmen, Mega Vibes, tak sa bolo vám. Ďakujeme. Žerujeme z tomto koča. Toto je vaša vrchnička. Kto by to odpovedal? Ako má ako mrkvičku? Žrebujeme koša. Pán Hagl má jednu mrkvičku.